Elo a stratená lopta. V záhrade múdrosti bol prekrásny deň. Všade vôkol voňala čerstvo pokosená tráva. Lístie na duboch sa pohojdávalo v rytme letného vetra a zo zeme jemne vykúkali malé chrobáčiky. V tom slnečnom pokoji sa Elo a jeho kamarátka Luisa hrali so žiarivo červenou loptou. Tú loptu Elo miloval. Bola mäkká, lesklá a vždy, keď ju Elo hodil, tak od radosti skákala aj tá lopta. Chytaj, Luisa! Luisa so smiechom chytila loptu. Vedľa nich, pod mohutným bukom, sedel aj malý, tichý zajac, ktorý ich rád sledoval. Spolu si hádzali a naháňali sa. V tom Elo vyhlásil: Toto je najväčší hod všetkých čias! Elo sa rozbehol, hodil a lopta letela vysoko a vysoko, až sa z nej stal malý červený bod na oblohe. A potom zmizla. Zmizla niekde v hustom, vysokom kríku, ktorý rástol vedľa starej drevenej lavičky. Och nie! Kam zmizla? Moja lopta! Elo sa hneď pustil do hľadania. Pozeral okolo lavičky, pichal do lístia. Potom sa pustil na štyri a pozeral sa pod krík. Hľadal tak dlho, že ho už začali bolieť aj kolienka. To nie je možné, hľadal som úplne všade, ale lopta akoby sa prepadla pod zem. Moja najobľúbenejšia lopta je preč. Elo si sadol do trávy a vzdychol si. Luisa a zajac prišli k nemu a pozorovali ho. Obaja vedeli, aká je preňho lopta dôležitá. Musím sa vzdať, vyhlásil Elo. Vtedy sa z blízkej koruny stromu ozval známy jemný hlas. Malý Elo, vidím, že máš problém a že si stratil svoju loptu. Áno, sova, lopta je navždy preč. Ale Elo, sú veci, ktoré človek nezvládne len sám so svojimi silami. V takých chvíľach je najdôležitejšia spolupráca. Keď sa ľudia spoja. Múdra sova sa jemne usmiala a sklonila hlavu. Pozri sa, tvoji kamaráti sú pri tebe. Oni ti predsa môžu pomôcť. Ďalšie oči na hľadanie. A už nebudeš na to sám. Požiadaj ich. Popros Luizu a Zajka, aby hľadali spolu s tebou. Keď sa ľudia spoja, dokážu nájsť nielen stratené veci, ale aj niečo viac. Radosť zo spoločného úspechu a silné priateľstvo. Elo sa pozrel na Luizu a Zajka. Luisa sa na neho povzbudivo usmiala a Zajko jemne kývol hlavou. Luisa, Zajko, prosím, pomôžete mi? Poďme hľadať spolu. Budeme tím. Luisa energicky vykríkla. Hurá, poďme na to, Zajko. Spolupráci je sila. A hneď sa pustili do práce. Luisa sa pozerala do vysokých konárov. Zajko sa ako najmenší vplazil pod veľkú lavičku, kam Elo predtým nedovidel. A Elo hľadal dokola, pozorne a s úsmevom. Vedel, že už nie je na to sám. A zrazu... Elo! Tu! Pod tou lavičkou! Bola tam Elova lopta. Presne tam, kam sa ten malý Zajko vedel najlepšie pozrieť. Moja lopta, našli ste ju. Ďakujem, Zajko, ďakujem, Luisa. Sám by som to nedokázal. Ale keď sme tím, dokážeme veľké veci. Presne tak, Elo. Vidíš? Priateľstvo a spolupráca sú ako čarovná palička, ktorá robí problémy menšími a úspechy väčšími. Nikdy sa neboj požiadať o pomoc, povedala múdra sova spokojne. Elo si pritísol loptu k sebe, ale vedel, že ešte dôležitejší je pocit radosti, ktorý má, keď je so svojimi kamarátmi. Uvedomil si, že keď sa kamaráti spoja, všetko ide ľahšie, rýchlejšie a je pritom oveľa väčšia zábava. A Elo s týmto poznaním odchádzal spokojný domov. A samozrejme aj so svojou loptou.